Daj mi to, mami, pomôžem ti. Na čo? Za rohom nastúpim na autobus a vystúpim pred ich domom. Netreba, synček, ďakujem. Mohla si ísť, keď máš voľno. Nie dnes, keď ešte upratuješ. Neboj sa o mňa, synček, so všetkým si poradím. Mňa len tak niečo nezlomí, veď ma poznáš, nie? Berieš si toho veľa. A týmto sa nič nevyrieši. Týmto sa nič nevyrieši, ani tamtým sa nič nevyrieši. A čo mám robiť? Ľutovať sa? Choďte, už čas letí a dávajte si pozor. Tak nech ti to dobre dopadne, mami. Zlato je preč, pole je preč a teraz prišiel hrad na mamin džem. Keď sa pri ňom zoderie, tak čo predajú? No tak sa konečne spamätaj a snaž sa nájsť si prácu. Jasné, všetci už čakajú, aby ma mohli zamestnať. Mehmet. Teší ťa, že som bez práce, čo? Si rada, že som bezmocný a nerýpem. Vždy som ti bol ukradnutý. Čo sú to za reči? Preskočilo ti, Mehmet. Myslíš si, že mi to nie je ľúto? Si môj brat, pre Boha. Prišiel ti autobus, bež už.